presne 25 rokov, čo sme spolu s Jankou. A pravda je taká, že som to vôbec nedomyslel, keď som jej kupoval letenku na 17 dní do Paríža. Vôbec som si neuvedomil, že 17 dní je tak strašne dlhá doba a že najviac, čo sme boli od seba, bolo možno 7 dní. Aj to len párkrát za tých 25 rokov. Keď som si uvedomil, čo som spravil, tak som si rýchlo zarezervoval letenku do Paríža na 2 noci, aby som ju mohol objať na naše krásne 25. výročie. No a doteraz napísala 10 krásnych príbehov sama v Paríži. Tak uvidíme, čo napíše dneska. Celkom to fúka vietor v tom Paríži. Pár hodín cesty nás predsa nemôže rozdeliť v takýto krásny deň.